Dnes som bola v priepastiach pekla, doprevádzaná svojim anjelom strážnym. Je to miesto veľkého trápenia. Aká strašne veľká je jeho rozloha a aká veľká rozličnosť múk, ktoré som tam videla. Prvou strašnou mukou v pekle je strata Boha. Druhou neutíchajúcou mukou sú ustavičné výčitky svedomia. Treťou neznesiteľnou mukou je vedomie toho, že údel sa už nikdy nezmení. Štvrtou pálčivou mukou je oheň čiste duchovný, zapálený spravodlivým Božím hnevom. Piatou deptajúcou mukou je stála tma a strašne dusivý zápach. A hoci je tam tma, všetci zavrhnutí sa tam navzájom vidia. Satani aj zavrhnuté duše vidia všetku neprávosť a zlobu tak na sebe, ako aj na druhých. Šiestou mukou je neustála spoločnosť satana. Siedmou mukou je strašné zúfalstvo, šialená nenávisť Boha, pusté zlorečenie, preklínanie, rúhanie. Všetkými týmito mukami trpia rovnakou mierou všetci zavrhnutí, no týmto ešte nie je koniec všetkému trápeniu. Sú ešte určité muky, ktorými trpia zavrhnutí každý sám za seba, a sú to muky zmyslov. Každá z týchto duší, čím hrešila tu na svete, tým je v pekle trestaná, a to takým strašným spôsobom, že to nie je možné opísať. Sú to hrozné bolesti, v ktorých jedna muka sa líši od druhej. Bola by som hrôzou umrela, keď som videla tie hrozné muky, keby ma pritom nebola podporila Božia všemohúcnosť. Nech každý hriešnik berie na vedomie, akými zmyslami kto na zemi sa prehrešuje, takými bude trestaný po celú večnosť. Píš o tom z Božieho rozkazu, aby sa žiadna duša nemohla vyhovárať, že pekla nie je to, že tam nikto nebol a preto sa ani nevie, ako tam je. Ja, sestra Faustína, bola som z Božieho rozkazu v priepastiach pekla, aby som mohla dosvedčiť dušiam, že peklo skutočne jestvuje. O tom síce nemôžem teraz hovoriť, ale mám príkaz od Boha, aby som to napísala. Satani ma preto nenávideli, ale na Boží príkaz ma museli poslúchať. To, čo som napísala, je len slabým tieňom toho všetkého, čo som tam videla. A zvlášť som poznala jedno. V pekle je najviac tých duší, ktoré neuverili, že peklo skutočne je. Keď som prišla k sebe, nemohla som sa upokojiť z toho zdesenia, ako strašne tam duše trpia. Preto sa teraz tým vrúcnejšie modlím za obrátenie hriešnikov a ustavične pre nich vyprosujem od Boha milosrdenstvo. 17. február 1937 Ježiš hovorí: Duše hynú napriek môjmu horkému utrpeniu. Dávam im už poslednú nádej na záchranu, moje sveté milosrdenstvo. Keď sa nevnoria skláňaním sa do môjho milosrdenstva, zahynú na veky. Sekretárka môjho milosrdenstva, lebo strašný deň je blízko, deň mojej spravodlivosti. Pán mi povedal: strata každej duše ma pohrúži do smrteľného smútku. Nadovšetko ma potešíš, keď sa budeš modliť za hriešnikov. Najmilšia modlitba u mňa je modlitba za obrátenie hriešnych duší. Vec, moja dcéra, že táto modlitba je vždy vypočutá. Znovu ti pripomínam, moja dcérka,
Koľkokrát počuješ odbíjať 3. hodinu, ponor sa celá do môjho milosrdenstva a oslavuj ho. Vzývaj jeho všemohúcnosť pre celý svet, zvlášť pre úbohých hriešnikov. Však práve v tú chvíľu moje umierajúce srdce na kríži zostalo do Korán otvorené pre všetky duše. V tejto hodine vyprosíš všetko pre seba, tak aj pre druhých. Však v túto hodinu sa dostalo milosti celému svetu tým, že milosrdenstvo zvíťazilo nad spravodlivosťou. Dcérka moja, pokiaľ ti to len povinnosti dovolia, snaž sa v tú hodinu vykonať pobožnosť krížovej cesty. Ak ti to nie je možné, tak vojdi aspoň na chvíľku do kaplnky a uctievaj moje srdce v najsvätejšej sviatosti, ktoré je plné milosrdenstva. Ak však nemôžeš vojsť ani do kaplnky, postoj chvíľu a pohrúž sa do modlitby tam, kde práve si. Aspoň na kratučkú chvíľu.